Okrem hasičov v nedeľu neoddychovali ani policajti z obvodného oddelenia policajného zboru v Seredí. Na nohy ich postavil vodič osobného vozidla značky Opel, ktorý sa pravdepodobne plne nevenoval riadeniu, v dôsledku čoho narazil do odstaveného auta na ulici Dionýza Štúra. To bolo nárazom odhodené do ďalšieho zaparkovaného auta. Vodič Opla nezotrval na mieste nehody, pokračoval ďalej v jazde a na križovatke ulic Železničná a Andreja Hlinku ho zastavila policajná hliadka. Dýchová skúška na alkohol bola u 34-ročného vodiča zo Seredie negatívna. Dopravná nehoda je v štádiu vyšetrovania. Polícia pripomína, že účastník dopravnej nehody je okrem iného povinný urobiť vhodné opatrenia, aby nebola ohrozená bezpečnosť cestnej premávky na mieste dopravnej nehody. Je povinný tiež zotrvať na mieste dopravnej nehody až do príchodu policajta, alebo sa na toto miesto bezodkladne vrátiť po poskytnutí alebo privolaní pomoci.